Rok 2025 bol rokom, na ktorý, ak máš Bitcoin, len tak nezabudneš. Niektorí povedia, že bol pokojný, a to len preto, že si veľmi rýchlo zvykli na to, že Bitcoin má hodnotu viac než $100,000. Videli sme historické maxima, silné korekcie a inštitucionálnu adopciu, ako sme to ešte nikdy nemali. V tomto videu sa pozrieme na čo sa stalo s Bitcoinom počas roka 2025, ako sa správala cena, inštitucionálne toky a trhová aktivita, čo môžeme očakávať v roku 2026 a ako sa na to pozicionovať, aby si to vedel využiť. Zostaneš do konca, prečítam mapu, ako sa môže Bitcoin v roku 2026 správať, aby si z toho vedel vyťažiť čo najviac. Takže si zober papier a pero a poďme na video. Na začiatku roka sa BTC povedal okolo 93 až 94 tisíc amerických dolárov, pričom január uzavrel nad 102 tisíc amerických dolárov. Od júla do októbra sme zažili najexplozívnejšiu fázu, keď Bitcoin prelomí maxima približil sa k úrovňam okolo 125 tisíc amerických dolárov, podporený inštitucionálnymi nákupmi a tokmi z ETF. V decembri sa cena upravila a konsolidovala v pásme 85 až 90 tisíc amerických dolárov v dôsledku realizácie ziskov a makroekonomického tlaku. Toto nie je nezmyselný pokles, je to trh, ktorý spracúva zisky a nastavuje úrovne, na ktorých skutočne záleží. Čo sa týka objemu, ten počas korekcií nezmizol, len sa presunul zo short squeeze pohybov do akumulácie na suportoch. Trhy naďalej určujú kľúčové úrovne, presuny Bitcoinu mimo burz naznačujú dlhodobú akumuláciu, nie paniku. Inštitucionálny kapitál. Zároveň ETF produkty naviazané na Bitcoin naďalej presúvajú reálny kapitál. Tieto toky boli zodpovedné za prudké narasty dopytu, najmä v obdobiach silných správ o regulácii a adopcii v tradičnom finančnom sektore. To znamená, že veľké peniaze sa nepozerajú, sú trhu a zostávajú v ňom. Keď máme jasno v tom, čo sa stalo v roku 2025, pozrieme sa na to, čo by sa mohlo stať v roku 2026. Máme tri možné scenáre. Ak si Bitcoin udrží super okolo 85 tisíc a inštitucionálne toky sa nastavia, Bitcoin môže viackrát testovať úrovne 98 až 100 tisíc s postupnými prerazeniami. Konzolidačné pasová roku 2025 slúži ako základ pre pohyby nahor, nielen ako bezcielna lateralita. Ak porastie dopyt po ETF a inštitucionálny kapitál, BTC môže smerovať k novým maximám nad 125 tisíc amerických dolárov s možnou expanziou pri zvýšených kapitálových tokoch. Podľa niektorých analytických projekcií nie sú scenáre 140 tisíc alebo viac v roku 2026 vylúčené, ak dôjde k silným inštitucionálnym vstupom a priaznivým reguláciám na Bitcoine. Medvedí scenár. Ak dojde k priaznivým supportu okolo 85 tisíc s výrazným objemom, môžeme vidieť poklesy smerom 68 až 80 tisíc amerických dolárov, alebo aj nižšie, ak sa makroekonomické prostredie výrazne zhorší. Avšak dlhodobá akumulácia inštitucionálne toky obmedzujú pravdepodobnosť extrémnych pádov. Keď máme jasno v tom, že sa v roku 2025, aké sú možné scenáre pre rok 2026, teraz si povieme, čo môže spraviť, aby si na týchto informáciách mohol niečo zarobiť. Využívaj pullbacky do supportu okolo 85 tisíc amerických dolárov ako vstupné body s kontrolovaným rizikom. Ak sa Bitcoin dostane k listejším úroveň 98 až 100 tisíc, zvažuj častočnú realizáciu ziskov, kým sa nepotvrdí, či má trh silu tieto úrovne preraziť, ako som zmieňoval aj na live streamoch a takisto ako som zmieňoval aj v predošlých videách. Používaj stop lossy a veľkosť pozície podľa svojej tolerancie. BTC môže mať stále výraznú intradennú volatilitu. Nevkladaj všetko na jednu úroveň, rozdiel vstupy do viacerých kľúčových zón. Prítoky do ETF, spotové toky a nákupy zo strany korporácií môžu byť spúšťačom silných rastových trendov. Pozitívne regulačné správy často predchádzajú výrazným pohybom ceny. Keď si to tak rýchlo zhrnieme, rok 2025 bol pre Bitcoinom rokom testovania štruktúrálnej zrelosti, nové maxima, normálne korekcie a konsolidácia reálneho kapitálu. To, čo vidíme dnes, nie je úpadok, je to inteligentná akumulácia a úprava likvidity. Rok 2026 ponúka viac príležitostí než rizik, pokiaľ BTC udrží suporty a inštitucionálny kapitál bude naďalej prúdiť do tohto trhu. Ak chceš na BTC zarábať, sleduj kľúčové úrovne, riadne rizika a to reálneho kapitálu, nielen krátkodobé grafy. V jednoduchosti, čo očakávame na Bitcoine teraz mierny pohyb hore. Nedokázali sme preraziť už túto úroveň. Očakávam jemný pohyb hore. A pravdepodobne ešte tento rok budeme testovať tento support a pravdepodobne môžeme ísť nižšie. Bitcoin má problém preraziť túto úroveň a vyzerá to tak, že Bitcoin nemá silu. Očakávam, že ešte tento rok môžeme testovať tento support a potom sa uvidí, či pôjdeme nižšie, alebo si udržíme túto hladinu a môžeme opäť hľadať vstupy do longu. Ak sa chceš pridať do mojej komunity na Telegrame a vidieť obchody alebo analýzy, klikni na prvý odkaz v popise alebo naskenuj QR kód. Nedobudni sa prihlásiť na odber, aby ste neošli žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.